Prevaľ sa. Mám to z tréningového programu psov. Možno je to starý pes, ale môže sa naučiť nové kúsky. Viete sa prevaliť tiež, pane? Áno, veľmi vtipné. Dobre, Mandy, pripravila som vám studený obed, je na kuchynskom stole, ale radšej to ockovi pripomeň. Mami, prečo mám pripomínať ockovi, kde je obed? Pretože sa ľahko niečím rozptýli a zabudne na všetko. Kdeže? Ja nikdy... Maj sa, Mike. Pôjdeme chodníkom popri studni na vysoký kopec. Ak sa nevrátim do večere, pošli pátraciu skupinu. Nezabudni pokosiť trávnik. Bude sa ti to páčiť, Helen. Túry do hôr sú najlepšie. Vždy si berieš toľko bezpečnostného výstroja? Chcem byť pripravená na všetko. Aj ty máš balíček prvej pomoci. Mám. Beriem si ho bez rozmýšľania a pripravila som veci na piknik. Skvelé. Dobre. Myslím, že mám všetko. Môžeme ísť. Prepáč, ja robím bez rozmýšľania toto. Nevadí, ale ja radšej pôjdem po schodoch. Stále mám pocit, že som čosi zabudla. Maj sa sám. Elvis? Ahoj, Sam. Snažím sa radarovi pripomenúť, ako sa má prevaliť. Pripomenúť? Netučil som, že radar to vedel. Vie to. Sleduj. Prevaľ sa, radar. Dobrý chlapec. Nádherný deň na túru. Už si spomínam, čo som zabudla. Pozrieť sa na predpoveď počasia. Poviem ti predpoveď. Jasno a slnečno. Pozri sa na oblohu. V horách sa počasie môže rýchlo zmeniť. Vždy si radšej pozriem predpoveď. Ak sme tam, kde si myslím, za ďalším kopcom bude krásny výhľad. Poď. Poď. Ideme sa pozrieť. Penny? Čo sa ti stalo? Pošmykla som sa a vyvrtla som si členok. Myslím, že ho nemáš zlomený, ale potrebuješ obväz. Som rada, že tu mám zdravotnú sestru, vidíš? Vždy musíš byť pripravená. Dobre. Uvidíme, či môžeš chodiť. Nevezmeš ma na chrbát. Len žartujem, Helen. Zvládnem to. Ako to, že pri vás sa radar prevalí a pri mne nie? Pretože je bystrý. Vie, kto je tu veliaci dôstojník. Sleduj ho. Prevaľ sa. Videli ste výstrahu pred hmlou na Pontypenskej hore, pane? Dúfam, že Penny a Helen sú v poriadku. Neverím, že som sa stratila. Najprv nás spomalila moja noha a teraz tá hmla. Radšej si privolajme pomoc. Nemám tu žiaden signál. Ani ja nie. Povedala som Mikeovi, nech vyšle pátračku, ak sa nevrátim do večere. Na to Mike určite nezabudne. Haló? Ahoj, oci. Prepáč, že volám tak neskoro, ale môžem zostať na večeru u Normana? Pozvali ma. Ja neviem, Mandy. Musíš počkať, kým príde mama a opýtaš sa jej. Mama ešte neprišla? Povedala, že ak nepríde do večere, máš vyslať pátraciu skupinu. Zabudol si? Vážne? No, určite o chvíľu príde. Dobre, navečeraj sa u Normana. Ahoj.
Dobre. Pohotovosť, akú pomoc potrebujete? Helen a Penny sú nezvestné na Pontypenskej hore. Sám vezmi aj radar. Áno, pane, poď radar. Volajte horskú službu. Nech Tom príde k Fladovcom na štvorkolke. Zavolám mu. Musíme zorganizovať pátraciu skupinu. Ak dáme radarovi oňuchať jej šaty, možno zachytí stopu. Kam presne na Pontypenskú horu išli, Mike? Prepáč, Tom. Lámem si nad tým hlavu, ale nespomínam si. Toto je, tuším, Helenino. Nech sa páči, radar. Nájdi Helen. Pontypenská hora je tam tým smerom sám. Ja viem, kam nás to vedie. To som nebol ja. Ahoj, radar. Čo ty tu robíš? Pátrame po Penny a tvojej mame, Mandy. Radar ovoňal blúzku tvojej mamy a doviedol nás rovno sem. To nie je blúzka, ale šaty. A sú moje. Nechápem, ako si mohol dať radarovi nesprávne šaty na oňuchanie. Mrzí ma to. Nevedel som, čie to je. Táto je určite mamina. Počkať, spomínam si, ako Helen vravela, že pôjdu chodníkom popri studni na vysoký kopec. Poďme, radar. Ty ich nájdeš. Tu sme! Helen? Mami! Si v poriadku, Penny? Bude to dobré vďaka Helen. Som rada, že si nezabudol vyslať pátračku, Mike. Samozrejme, že áno. A spomenul som si, kadiaľ ste išli. Nakoniec. Vždy budem brať na túry zdravotnú sestru. Helen mi obviazala vyvrtnutý členok raz, dva. Aha! Takto sa to robí. Čo? Čo som urobila? Toto? Bolo to moje tajomstvo. Prečo som si to nevšimol? Zdá sa, že si radara naučil nový trik, Elvis. Vyrobilo štúdio Magic Voice.